Ahojte a vítajte v tomto videu, v ktorom by sme vám chceli ukázať dôvod, prečo sme ostali v Španielsku o niečo dlhšie. Posledné dni sme v podstate prebehli z Portugalska celým severom Španielska až na toto miesto. Ako sme už v predchádzajúcom, a ešte teda v tom ďalšom videu hovorili, že sa vrátime k Bardenas Reales, tak nie je to úplne ono, ale dosť sa to na to podobá a dôvod, prečo sme tu, je zatmenie slnka. Je 11. augusta, zajtra je 12. a teda termín, kedy má byť zatmenie slnka. Tak sme si našli takéto miestečko, ktoré má jedinú nevýhodu, že západ je niekde tam za nami, takže trošku cez kopec a ideme si to omrknúť. Dneska sme cestovali nejakých 300 km opäť a nestihli sme to úplne pred západom slnka, takže ten test nebude úplne 100%, ale aspoň sa pozrieme, ako to vyzerá hore na kopci a či je to tu vôbec vhodné na to, aby sme tu niečo nafotili alebo natočili. Ako môžete vidieť, tak už je celkom tma. Slnko už zapadlo, takže nevstihli sme to úplne do západu slnka. Vyšli sme hore na kopec, kde sme si chceli obzrieť zajtrajší spot. Tu môžete vidieť, že za nami zapadlo slnko. Pozeral som na polohu slnka v rôznych časoch a zajtra vlastne o 19. alebo 19:30 by malo byť niekde tu nad horizontom. Tak to si pekne vieme pozrieť, že ako nám to vyjde do fotky. Ale problém tohto miesta je trošku to, že nie je tu žiadny zaujímavý bod na fotku. Takže buď nájdeme aspoň nejaký strom, o ktorý sa trošku oprieme, alebo ešte druhá možnosť je zmeniť lokáciu, čo sa nám úplne nechce. Prípadne dostať sem do dávku, ale sem na kopec to už je celkom off-road. Medzi tým sa nám úplne zotmelo a ako sme tak kráčali, tak pod vrcholom sme videli dva také suchšie stromy a povedali sme si, že teda ich využijeme zajtra na fotku a trošku zlepšíme tým kompozíciu, nebude to iba suchý horizont a nejaké kopce v pozadí. Teraz už kráčame k vanu. Máme to na to miesto zhruba 500 metrov, takže zajtra to tam budeme sledovať. A teraz dobrú noc a vidíme sa zajtra pri zatmení. Dobré ráno. Včera, ako sme večer sedeli pred vanom a pozorovali nočnú oblohu, tak sme sa dohodli, že sa predsa len presunieme inde a budeme hľadať miesto, ktoré bude trošku vhodnejšie na pozorovanie toho zatmenia. Niekde, kde uvidíme možno horizont, kde uvidíme samotné zatmenie až do konca. Budeme blízko do dávky a uvidíme aj samotný západ slnka, pretože celé to má prebehnúť tak, že úplne keď sa rozpoja tie dve trajektórie slnka a mesiaca, tak to bude až po západe slnka, takže odtiaľto by sme to vôbec nevideli. A navyše si ideme vyzdvihnúť filter na foťák, ktorý nám má pomôcť odfotiť slnko a zároveň si neznižiť techniku. Objednávali sme to minulý týždeň vo štvrtok z Amazonu a neverili by ste tomu, ale celý Amazon je vykúpený, všetky filtre sú vykúpené, všetky takéto pomôcky na fotenie a pozorovanie sú vykúpené a náhodou sa nám podarilo natrafiť na tento jeden filter, ktorý prišiel presne v deň zatmenia. Trošku náhoda, ale sme šťastní, že sa to podarilo. Keďže filter na foťák máme iba jeden a chcel by som zároveň urobiť aj timelapse alebo časozber z celého zatmenia, tak som sa rozhodol, že to urobíme na telefón a na mojom telefóne, na Google Pixeli mám 5-násobný zoom, takže by to malo byť dostatočne kvalitné a dostatočne aj priblížené na to slnko. Takže teraz idem vyrobiť takú improvizovanú pomôcku, improvizovaný filter pomocou týchto okuliarov na sledovanie zatmenia slnka, aby sa tam dal jednoducho vložiť ten filter a zároveň počas celého toho zatmenia, kedy sa dá vlastne točiť bez toho, aby tam bol ten filter a bude okolo celkovo tma, tak zároveň aj vytiahnuť ten filter a potom naspäť ho vložiť. Bude to taký DIY kútik tohto vlogu. Viem,
ten výsledok tohto vynálezu nevyzerá úplne vábivo, ale dúfam, že aspoň výsledok timelapsu bude stať za to. Vytvoril som teda nejaký obal na telefón s výrezom na hlavný foťák, ktorý má 5-násobný zoom a s miestom, kam sa dajú vlastne vložiť tieto okuliare. Idem to teda vonku otestovať. Mobil som teda primontoval na statív aj s celým týmto deviceom a idem teda vyskúšať, ako to vyzerá bez okuliarov a s filtrom, s okuliarmi. Takže bez okuliarov, bez filtru to vyzerá takto. Slnko je samozrejme preexponované, celý záber nemá žiadny zmysel a idem vložiť filter. Takže test prešiel úspešne. Dúfam, že to bude fungovať aj v reále a nič sa nepokazí. Ideme sa teda presunúť na druhé miesto, ako som už spomínal, a počkať na večer. Tak našli sme druhé miesto vedľa mestečka s takouto, snáď to tam bude vidno, a kostolnou vežičkou v pozadí. A vyzerá to, že keď sa pozriem do aplikácie, že slnko by malo prechádzať presne v týchto miestach. Takže kompozične sa nám to úplne páči. Už len, aby tieto mraky za nami, ktoré tu sú, odišli, pretože tie by nám celú parádu pokazili. Máme krásnych 36 stupňov na priamom slnku. Pri púšti. Keďže máme vonku cez 36 stupňov, tak si tu nebudeme prikurovať a variť si niečo zložité. Takže sme vymysleli, že si spravíme taliansku špecialitu, na ktorú potrebujete iba 4 ingrediencie, a to špagety, parmigiano, parmezán, cesnak, korenie a soľ. Je to vlastne veľmi jednoduché, poďme na to. To dobre. A to si na to použil len 4 ingrediencie. Taliani by boli hrdí. Tak dobrú chuť. Dobrú chuť. Máme 16:30 a vyšiel som vonku skontrolovať situáciu, ako to vyzerá. Za mnou môžete vidieť, mraky sú stále tu. Kostolná väža stojí a ešte idem pozrieť pozíciu slnka. Nie z toho dôvodu, že by som očakával, že slnko sa bude hýbať inak, ale tá kvalita alebo presnosť toho kompasu v telefóne nemusí byť úplne správna. Tak to radšej skontrolujem znovu. A inak oblasť Navara, kde sa práve nachádzame, sa na túto udalosť celkom pripravuje, pretože našli sme stránku, do ktorej sú zapojené okolité dediny a malé mestá. A každé toto mesto organizuje normálne celú udalosť okolo sledovania zatmenia slnka. Môžete si tam kúpiť lístok, prísť tam, zaparkovať tam, je tam nejaké, možno asi aj miesto na stanovanie, je tam catering, sprievodný program a niektoré miesta mali kapacitu až 6 000 ľudí, takže očakávam, že tu je naozaj masovka. A
A dokonca som videl článok z nejakého webu o automobilizme na Slovensku, kde písali o tom, že španielská polícia sa pripravuje na kolaps dopravy a my sme to vlastne videli aj na svetelných tabuliach, ktoré sú nad diaľnicou. A tam písali, že nemáte počas jazdy si natáčať alebo fotiť to zatmenie slnka. Dokonca nás pobavilo, že nemáte nosiť okuliare na sledovanie zatmenia počas jazdy. Čo by mi samozrejme nikdy nenapadlo, ale aj to treba asi upozorniť pre niektorých. My sme vlastne radi a teda dúfame, že na tomto mieste budeme úplne sami. Na chvíľu si pôjdeme chystať nejaké občerstvenie a vyťahneme si vonku stôl, stoličky a budeme to sledovať z tohto miesta. Dúfam, že nám teda do toho nič nepríde. Máme 6:30, takže hodinu do začiatku show. Rozložený statív, slnko za mnou a jasná obloha. Trošku s oparom, ale aspoň tam nie je žiadny mrak alebo oblak, ktorý by nám mohol túto show skaziť. A teraz vám idem ukázať, čo všetko sme si pripravili, akú máme techniku a čo všetko sme vlastne absolvovali predtým, aby sme sa sem dostali, aby sme si to dokázali odfotiť, tak už to iba nepokaziť. Máme tu teda jeden hlavný foťák s dlhým objektívom, vlastne s veľkým zoomom, na ktorý budeme fotiť detail slnka a celého zatmenia. K tomu sme si kúpili takýto solárny alebo slnečný filter, ND-čkový, silný, aby sa dal vlastne detail slnka zachytiť, aby nám to nezničilo kameru. Samozrejme, ja som to začal riešiť na poslednú chvíľu, a uvedomil som si, že tento filter vlastne potrebujeme, aby sme to odfotili pekne. Objednával som to vo štvrtok minulý týždeň, respektíve hľadal som to už týždeň dopredu, ale všetky filtre všade boli vypredané, dokonca aj keď sme okuliare ešte kupovali na pozorovanie slnka, tak už ani tie neboli dostupné. Ja som ešte v Algarve, v obyčajnom Aldi reťazci kupoval okuliare jedny za euro ešte vtedy, s tým, že tak budeme mať jedny, budeme môcť pozorovať slnko. Ale to som ešte netušil, že sa z toho stane takýto projekt a netušil som ani to, že to bude vlastne celé vypredané. Potom vlastne už neboli nikde dostupné, aj keď sme sa pýtali v nejakých fotoobchodoch, ani tam neboli okuliare dostupné. Nakoniec sme zohnali ďalšie dvoje, ale už za 5 eur kus a už aj tie sa pomaly minuli. Ale to som už trošku odbočil a aby som sa vrátil naspäť k tomu filtru, tak úplnou náhodou, keď už som stratil všetky nádeje, že nejaký filter zoženiem, už som dokonca písal na facebookové skupiny po španielsky tu ľuďom, čo pozorujú, že či náhodou niekto sa nepodelí o astrofilter, respektíve solárny film, ktorý používajú na teleskopy. A potom som náhodou narazil na to, že táto značka KNF Concept, ktorá vyrába priamo tieto filtre, tak dokonca to dokáže stihnúť dnes do stredy. Stihli to na posledný deň a takto môžeme si aspoň odfotiť, ale bolo to fakt tesné a už som ani nedúfal, že niečo také sa nám podarí. Tak, idem naspäť a vrátim sa k tej technike. Takže vrátim sa k tomu, čo tu ešte máme. 3-krát okuliare na pozorovanie slnka. Jedný použijeme do tohto domáceho vynálezu na telefón, s ktorým budeme točiť timelapse počas celého priebehu. Tu máme Sony A7 III na fotenie vlastne okolia s tým, že budeme používať vo výsledku zložíme nejaký kompozit krajiny aj s tým zatmeným slnkom. Máme tu jeden analóg Minolta Hi-Matic E a Fujifilm X106, s ktorým budeme fotiť skôr také ako vibikové fotky a také okolie, možno dodávku a emócie. Takže už teraz sa ideme prichystať a show začína. Si hrdý na svoj device, ako vždy? Musel som improvizovať, pretože si mi zakázala tieto okuliare rozobrať a spraviť z nich čisto filter, ktorý nalepím na telefón.
A takto som to teda vymyslel, no. Áno, naozaj som mu zakázala tie okuliare zničiť, pretože čo by niektorí ľudia za to dali, aby vôbec mohli zohnať tieto okuliare. Keď sme sa dozvedeli, že aké šialenstvo tu okolo tohto zatmenia slnka je, v podstate sme nevedeli zohnať filter, v podstate sme skoro už nezohnali ani ďalšie tieto okuliare. Takže to by sme sa asi celkom ochudobnili o tento zážitok. Aj keby sme tu celkovo v Španielsku nezostali, pretože úplne pôvodne sme tu o tomto čase už ani byť nemali. Áno, o tento čas sme si vlastne predložili celý tento výlet, takže dúfam, že to bude stať za to. A tieto okuliare som kúpil vlastne v obyčajnom Aldi pred mesiacom a pol, asi ešte v Algarve, keď ešte vôbec nikto to neriešil. A ty si vtedy hovorila, že keď som ti to kúpil, alebo keď som to doniesol z nákupu, že aha, čo som kúpil za eurá, takže Tak to som to nepovedala, ale bola som tedy taká, že no, tak ako fajn, máme nejaké solárne okuliare, jedni budú stačiť, nie? Budeme sa striedať, budeme pozorovať len tak, no a nakoniec toho vlastne vzniklo to, že tu ostávame o 12 dní dlhšie, ako sme chceli, alebo o 2 týždne dlhšie, ako sme chceli. Že sme zohnali solárny filter na foťák, ktorý sa nám skoro nepodarilo zohnať. No, a ešte k tým okuliarom, že napríklad na Slovensku to niektorí ľudia nevedia zohnať, hoci by chceli pozorovať aspoň to čiastočné zatmenie slnka, tak iba na margo toho, že bola by tých okuliarov škoda, hoci sú za euro a navyše o rok má byť ďalšie zatmenie slnka, takže ešte ich snáď využijeme. Vonku je dnes extrémne horúco, máme tak 38 až 39 stupňov. Teraz o tej pol 7, alebo 3:45 je stále tých 38, vlastne vrchol celého dňa. Takže sa ideme aj natrieť na tvári, pretože tu budeme tráviť tak 2 hodinky. Budeme sa pozrieť priamo do slnka, tak nech nás nespečí na ksichte. Čo tu máme fajné? Chlebíčky. Trochu Československa tuto v Španielsku. A túto československú klasiku doplníme španielským tapasom. Tortilla de patatas. Už to začalo. Máme 19:34 a z pravého dolného kraja už začína vychádzať mesiac. Ešte okolo nás chodia ľudia, A ja počujem nejaké výkriky tam vzadu, kde všetci chodia, tak možno, že tam je naozaj nejaká udalosť. Všetci chodia okolo nás, niekde dozadu a my sme tu jediní takto za mestom. A všetci na nás pozerajú. Takže minimálne hodinku teraz budeme čakať a sledovať, ako sa postupne odkrajuje zo slnka. Ako keby to šlo rýchlejšie teraz, ako keby sa to hýbalo. Ja tiež vlastne, že ako keby zrýchlil ten mesiac a postupovalo to rýchlejšie. Ale už začíname cítiť, že to slnko hreje menej a že je tu väčšia tma. Skoro mám pocit, že ako keby teraz zapadalo. Úplne ako keby už bolo, že pomaly západ slnka, tak sa vlastne ako keby trošičku zmiernila tá teplota a svetlo tiež, tá intenzita svetla. Ostáva už iba kúsok, taký malý kosáčik. A to všade naokolo je to také oranžové, ako keby to už zapadalo. Je to také zvláštne, pretože naozaj to pôsobí ako západ slnka. To svetlo je také mäkké a aj sa schladilo, ale to slnko je stále pomerne vysoko, čiže taký zvláštny západ slnka. Taký trošku norský pocit. Slnko ešte stále celkom vysoko, ale tak stále oranžové. Polnočné slnko. Ne? Máme nejakých 10 minút. Fakt je to také úplne apokalyptik. Len trošku. Už len trošku. Normálne vidno hviezdu. Ty kokos. Ty kokos.
práve ma začali úplne žrať komáre. Z ničoho nič. Ja mám úplne zimom riavky. To je úplne nádherné. Wow. Ja som nečakal, že toto nie... Wow. Máme asi minútu na to, aby sme si to odfotili všetko. A ešte si to aj užili. A ešte si to aj užili, no. Už to začína vychádzať. Ja mám pocit, že som si to vlastne vôbec nestihla užiť, pretože som fotila v kuse. Už to začína vychádzať. Strašne krátko to trvalo, ja ani neviem, či to vôbec bolo toľko ako... Takže dávam naspäť filter. Začali brechať psy. Úplne to bolo... Tie komáre sú ale strašne otrávne. A z ničoho nič, v podstate 3 minúty predtým to začalo. Tak snáď sa odídu preč. Ja neviem, či som stihol všetko, Ja neviem, či som si to vôbec stihla užiť. ale je to ako fakt zvláštny úkaz. Ja chcem ešte raz. Ešte! Hej, vy tam hore, ešte raz to spustíte. Wow. Ja som úplne oslepená stále z toho, lebo sa do toho pozerám teraz. A je potom. Radšej by som to možno dlhšie pozorovala, ako fotila. Lebo mám pocit, že to vlastne strašne rýchlo prešlo a vlastne sme si to ani nestihli užiť, lebo sme sa to aj snažili odfotiť, ale strašne rýchlo začali nás hrísť komáre z ničoho nič a ešte stále neodišli. Sme vlastne na mieste, kde to malo byť najdlhšie. Niekde to bolo 60 sekúnd, niekde to bolo 70, my sme mali 80, vyše 80 sekúnd a to prešlo strašne rýchlo. A ešte v tom zhone, mne sa tam ešte vlastne foťák do toho zasekol, neviem, čo sa stalo a tiež som si to úplne neužil. Akože podľa mňa ten prvý moment, keď sme to zbadali, tak to bolo to takéto, čo sme si možno užili alebo čo si budeme pamätať a potom už len z fotiek. Ešte raz. O rok. Malaga, o rok. Alebo niekde na juhu. Cádiz. Pôjdeme? Ja by som šiel. Ak je šanca ísť ešte o rok, tak ja by som si to fakt iba užil a už to nefotil. Ale dneska sme ešte vlastne neskončili. Ešte chceme ísť fotiť Perzeidy, pretože dneska je vrchol Perzeidov. Nabiť foťáky. Máme čo robiť. Nabiť foťáky, vyčistiť karty a ešte sa musíme presunúť medzi tým. Ako? Super, úplná paráda, nič podobné som v živote nezažila. Bolo to proste taký wow moment, kedy ešte vidíte to slnko, v podstate máte pocit, že je nejaký západ slnka alebo čo a odrazu je taká zvláštna tma, ktorá nebýva ani pri západe slnka. Všetko sa tak akoby stíšilo. Ty si vravel, že si mal pocit, že ako keby úplne vôbec všetko naokolo stíchlo, že ani svrčky nebolo počuť. Ja neviem, či to bolo tým, že som musel dávať dole filter z foťáku a fotil som a z toho zhonu, ale ja som mal pocit, že okrem psov, ktoré začali brechať, tak sa úplne všetko stíšilo. Aj svrčky prestali svrkať a bolo to zvláštne. Asi neviem, či som si to takto úplne uvedomovala, ale možno aj áno. Pamätám si, že tie psi začali brechať teda a ešte tesne pred tým zatmením sme vlastne videli bociany letieť a všetky vtáky sa tak nejak ako neviem, či vrácať domov, alebo či sa vlastne práve, že naopak chystali na lov, alebo čo. Čiže to bolo také, že ako keby si mysleli, že sa tak končí deň a že zapadá to slnko. Som mal pocit, že leteli jedným smerom všetky. Hej, takže bolo to akože fakt taký zaujímavý zážitok. A odrazu sa vlastne tak schladilo. Nie, že by bola zima, pretože bolo strašne horúco, práve, že to bolo také príjemné. Ale oplatilo sa. A ako sme si hovorili medzi sebou, na budúce by sme si to možno viacej užili ako fotili. Fotiek máme naozaj veľa, máme krásnych fotiek, ale mám pocit, že to prebehlo tak strašne rýchlo, že som si to vôbec neužil a vlastne užil som si prvých pár sekúnd, keď to začalo, vtedy som vyskočil, úplne som mal zimom riavky a potom proste už iba zhon.
Presne takisto, no ja som vlastne tiež chodila dookola a fotila a potom som vlastne nadávala, že prečo som si to nestihla viacej užiť. Hej, prvých pár sekúnd sme to ešte pozorovali a potom sme si vraveli, že mali by sme si to rýchlo odfotiť, ale keď sme to fotili, tak to zase začalo naberať svetlo a už to nebolo úplne také. Máme 22.03, už medzi tým sme sa presunuli na miesto, kde budeme spať a pozorovať Perzeidy. Takže týmto ukončíme toto video, ďakujeme za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom. Ahojte. Ahoj.